Zachytiť ten správny okamžik cez objektív fotoaparátu si vyžaduje nielen veľkú dávku skúsenosti, ale niekedy aj vytrvalosť. Najmä ak neviete, v akých podmienkach budete fotiť. Športoví fotografi by o tom vedeli rozprávať. Japonskí vývojári sa im preto v tomto smere snažili pomôcť a tak si môžete pozrieť, ako vyzerá jedna z najrýchlejších zrkadloviek na svete. Už zo pár týždňov je svetu známa novinka v radoch digitálnych zrkadloviek Canon EOS 7D Mark II. Po 5 rokoch od uvedenia jej predchodcu tak nastupuje nová generácia so zaujímavými zlepšeniami. Odlišuje sa hlavne tým, že má neuveriteľnú rýchlosť. Dokáže zaznamenať až 10 snímkov za sekundu pri kontinuálnom snímaní, čo je v podstate jeden z najlepších výsledkov medzi našimi zrkadlovkami. Vo formáte JPEG dokonca až do zaplnenia karty. V snímaní bez obmedzenia výkonu pomáha zariadeniu veľká vyrovnávacia pamäť a tiež až 2 obrazové procesory DJIK 6. Rýchlosť sa pritom preniesla aj do zaostrovania, ktoré je tak dostatočne presné aj pri rýchlo sa pohybujúcich objektoch. Fotoaparát má veľký počet zaostrovacích bodov pre autofokus a 65 bodov, pričom každý z tých bodov je krížového typu. To znamená, tie body sú veľmi citlivé a vďaka tomu dokáže fotoaparát veľmi presne zaostrovať rýchlo pohybujúce sa objekty. To znamená, opäť stačí, že držím spúšť. Fotoaparát mi robí 10 snímkov za sekundu, počas tých snímkov automaticky preostruje na ten predmet. Široké spektrum módov autofokusu umožní fotografovi nastaviť si ostrenie pre skupiny bodov alebo len pre stredový ostriaci bod. Na tele aparátu navyše pribudol aj nový ovládací prvok špeciálne určený práve pre zmenu skupiny ostriacich bodov. 7Dčka prichádza s novým 20-megapixelovým CMOS senzorom vo formáte APS-C. Ten je kompatibilný aj s objektívmi EF ako aj EF-S, kde však treba počítať s 1,6 násobkom ohniskovej vzdialenosti. Pracuje s citlivosťou ISO až do hodnoty 16 000, prípadne po rozšírení až do 51 200. Vysoká citlivosť platí aj pre nakrúcanie videa. Prvýkrát v tejto triede zrkadloviek sme dali možnosť nahrávať v režime Full HD 50 snímkov za sekundu, pričom tento systém sa dá veľmi pekne použiť napríklad pri tzv. Spomalovačkách. V prípade, že by používateľovi nestačil systém zaznamenávania priamo vo fotoaparáte, môže využiť nekomprimovaný HDMI výstup, ktorý obsahuje tentokrát aj zvukový záznam. A ani podpora pre obľúbené časozberné videá tu nechýba. Vôbec poprvýkrát v systéme EOS má tak 7Dčko vstavaný intervalový časovač, ktorý v tom pomôže. Telo je z magnéziovej zliatiny a rovnako ako aj ovládacie prvky je dodatočne utesnené voči vode a prachu. To predurčuje nového bojovníka pre použitie takmer do každého prostredia, vrátane fotografovania extrémnych športov pri vode či v zime. Do rodiny japonských fotoaparátov pribudol aj malý kompaktný model G7X. A čím je zaujímavý? Predovšetkým svojim snímacím čipom, viac ako 20 megapixelov a veľkosť. Jeden celý palec. Vďaka tomu sa do fotografií dostane aj poriadna hĺbka ostrosti. No a objektív? Celkom svetelný. F1,8 až 2,8, to je clonové číslo. Ohnisková vzdialenosť spodná 24 mm. Vďaka tomu sa do záberu dostane aj poriadne široká budova. No nie len toho radí medzi fotoaparáty, ktoré sa do rúk nehanbia zobrať aj profesionáli. Manuálne režimy sú vyvedené aj priamo. To znamená, používateľ si môže prstencom objektívu nastavovať povedzme clonu alebo uzávierku. A takisto pribudol aj kotúčik na zmenu kompenzácie expozície. To znamená, všetky potrebné funkcie sú po ruke a fotograf nemusí pátrať v menu, aby niečo nastavil. Väčší snímací čip prináša zariadeniu aj väčšiu vôľu vyhnúť sa lepšie digitálnemu šumu i pri väčších citlivostiach ISO. V tomto smere mu kryje chrbát aj obrazový procesor DJIK 6, ktorý zariadeniu jednoznačne pomáha i v rýchlosti fotenia. Pri snímaní fotografií z ruky, prípadne pri zázname videa, sa netreba báť rozmazaných záberov. Fotoaparát má totiž vstavanú 5-osovú stabilizáciu a tak výsledok vyzerá naozaj ako od profesionála. No a so samotným videom súvisia ešte niektoré vlastnosti, ktoré fotoaparát do vienka dostal. Tak napríklad manuálne ovládanie clony alebo kontinuálne preostrovanie.
Práve pre ostrovanie ide G7X-ke naozaj hravo. Má 31 zaostrovacích bodov a pomocou nových technológií využíva pre kontinuálne ostrenie aj detekciu tvári a farieb. Svoje v tomto smere priniesol aj dotykový displej. Iba prstom sa dá na ňom nastaviť, na ktorý objekt má stroj ostriť. GX7 má výklopný displej. Na čo je to dobré? Ako inak na známe selfie. A nie len na selfie fotografie, ale aj selfie videa. No mám pre vás ešte jeden spôsob, ako nebudete potrebovať asistenciu nikoho. Napríklad aj v prírode a môžete sa odfotiť, prípadne aj s priateľmi. Fotoaparát má zabudované Wi-Fi. Ak si ho spárujete s mobilným telefónom, pomocou aplikácie od výrobcu dokážete fotoaparát ovládať na diaľku a zároveň uvidíte aj video obraz, ktorý sa prenáša do mobilného telefónu. Čo viac treba? Jedným slovom G7X rozhodne prekvapila. Svojím výkonom a hlavne veľkosťou, vďaka ktorej sa zmestí aj do vrecka košele. Tak to môže byť plnohodnotným záznamníkom i pre profesionálov, a nie len pri cestovaní.